6 žien, ktoré vymysleli niečo v ľudskej histórii. Prvá žena Marie Curie bola priekopníčkou v oblasti radioaktivity a jej objavy zmenili svet vedy navždy. Druhou ženou je Hedy Lamarr, ktorá okrem hereckej kariéry vyvinula technológiu, ktorá sa stala základom pre moderné bezdrôtové komunikácie. Tretia výnimočná žena je Ada Lovelace, považovaná za prvú programátorku na svete, ktorá vytvorila základ pre moderný počítačový kód. Štvrtou ženou je Grace Hopper, admirál v námorníctve, ktorá sa podieľala na vývoji prvého komerčne úspešného počítača a programovacieho jazyka. Piatou ženou je Marie Van Britten Brown, ktorá vynašla prvý bezpečnostný systém s uzavretým obvodom, ktorý zmenil spôsob, akým chránime naše domovy. A poslednou významnou postavou je Rosalind Franklin, ktorá svojou prácou na štruktúre DNA prispela k objaveniu genetického kódu, čím zásadne ovplyvnila biológiu.